Vítame všetkých poslucháčov a divákov projekt F Autokozmetiky. Vítajte na našom kanáli. Dnes tu máme Mareka Fóra, obchodného riaditeľa spoločnosti Tyrchem. Ahoj Marek. Ahoj Jakub, pozdravujem všetkých. Dnes sa porozprávame o tom, ako sa vyrába naša chémia, ako to všetko začalo a aké máme možno že vízie do budúcnosti a aké sme preskakali prekážky s Marekom. Takže myslím si, že môžeme začať. Marek, čo ťa viedlo k tomu, že si vlastne sa stal riaditeľom spoločnosti Tyrchem? Tak takto vyšlo z toho, že rodičia založili firmu a nejak takým tým prirodzeným procesom po vysokej škole som tam nastúpil, robil a nejak som sa tam, jak by som povedal... Že si bol vybratý už dopredu. To by som ani nepovedal. Nie? Ja som pôvodne chcel byť stavebný inžinier, aj som študoval stavarínu. Ale tak nejak predsa bolo to rodičov, bolo tam, poviem, teplé miesto. Jasné. S veľa starosťami, ale tak baví ma to a nejak som sa v tom našiel. No. Je to práca, stretávam sa s ľuďmi jedno s druhým, je tam kopa vecí, čo treba riešiť, ale je to fajn. No. Že nie je to len taký stereotyp, ale že vždy nejakých nových ľudí spoznáš a Presne, lebo ja som napríklad začal študovať na stavarine projektanta len po bakalárskom štúdiu, kedy sme, dá sa povedať, furt len za počítačom a kreslili, dá sa povedať to isté, len v inom šate. Tak som si povedal, že to není iné a končil som ako inžinier technológ, že predsa na tej stavbe je to vždycky niečo iné. Človek nesedí len za počítačom. Tuto sedím buď za volantom alebo za počítačom, ale je to stále niečo iné. Človek rieši od grafiky cez cenovú politiku až dizajn a ja neviem, čo všetko je to proste každý deň niečo iné. No. Niečo iné. Ja som aj spomínal, však som aj písal článok o tom, aj viackrát som hovoril, že je to taká rodinná firma. Vy ste ako Tyrchem rodinná firma. A čo viedlo vlastne rodičov k tomu, aby si vytvorili takúto firmu na výrobu chémie všeobecne? Tak otec začal podnikať hneď po prevrate. Boli tak 4 kamaráti, čo sa začnú podnikať. Vlastne oni už ku koncu komunizmu podnikal. Už sa dalo. Chodili robiť nejaké také, že laminácie a podobne. A tým, že otec bol chemik, robil na výskume, tak mal k tomu blízko, tak začali, no ako to vo veľa podnikaniach býva, tak keď sa začínalo dariť, tak sa začali rozchádzať, každý po svojom. No a teda potom si založili s mamou firmu a tá funguje až dodnes. Takže ja som druhá generácia s bratom, čo sme to prevzali a snažíme sa, aby to ešte pokračovalo. Už sa to teraz digitalizuje však, tá firma. No, že doteraz sa to písalo do zošitov tie veci a teraz sa to digitalizuje. Tak to už je proces pár rokov, čo sa to snažím. Všetko už ide cez počítače, terminály, čiarové kódy, lebo proste tá legislatíva je čoraz obšírnejšia. Kebyže ešte máme všetko zapisovať ručne, tak by sa človek zbláznil. To by musel byť človek len na zapisovanie. Myslíš si, že ako tá administratíva je veľmi akože zložitá? Že sa to stále sa to vedie ku nejakej väčšej zložitosti, alebo myslíš si, že nejak pomáha ti štát? Že vlastne aký máš ten benefit, že je tá firma na Slovensku a nie napríklad aj v zahraničí, alebo ako tak jediný benefit, čo vidím, že som doma. Že tu mám rodinu, že nemusím nikam cestovať. Ináč, podnikať na Slovensku nie je jednoduché. A je to z viacerých dôvodov, že štát a všetci, či je to ona, taká vláda, všetci chcú a tvrdia, že budú zmierňovať byrokraciu a vylepšovať podnikateľské prostredie, ale každý mení strašne rýchlo zákony, príde k moci, zmení sa zákon. Hlavne čo sa týka daní, tie zákony sa menia neskutočne rýchlo, niekoľko razy aj do roka. Niekoho niečo napadne, tak to zmení a plus Únia sprísňuje normy, chcú byť ekologickí a potom na tých výrobcov je strašne veľký tlak ohľadom tej legislatívy.
či už je to REACH, CLP, hasiči, bezpečnosť, zdravotná pracovná služba, GDPR, proste to je všetko, čo si musíme platiť firmy, ktoré to nám musia zabezpečiť, lebo to je množstvo zákonov a legislatívy, čo treba robiť len, keď si zoberieš KBUčky, aká je s tým robota, tak je toho dosť. Pre poslucháčov vlastne KBU je karta bezpečnostných údajov. Je to akože taký povinný dokument ku každej nejakej zmesi. Áno, taký rodný list toho prípravku. Kde sú tie bezpečnostné a ďalšie veci pre hasičov, zdravotníkov a plus čo to obsahuje, čo musí byť na etikete a ďalšie veci. Ja som si všimol, Marek, že veľa tých poľských firiem, aspoň ja čo som si všimol, a nielen čo sa týka akože výrobcov chémie, ale že majú na stránkach uvedené, že mali nejakú dotáciu z Európskej únie, z fondov. Je to ako, že myslíš si, že sú že majú ten proces jednoduchší v Poľsku ako u nás? No, v Poľsku je to celkovo jednoduchšie. A za prvé, oni podporujú hlavne malé firmy. U nás sa štátu nechce hrať s dotáciami na pár tisíc eur, takže podporujú sa veľké firmy. Tým pádom malé firmy majú málo dotácií, o ktoré by mohli žiadať. A aj keď sú, tak sú v malých objemoch a rozchytajú sa veľmi rýchlo. Takže kto si neplatí nejakú firmu, čo to sleduje a vie, kedy zareagovať a už není pripravená na to, tak nemá šancu. Druhá vec je, že Poliaci až tak moc nejak, by som povedal, nekontrolujú. Hlavne to, čo príde z únie. Ešte to, čo sú ich zákony, tak to si akože kontrolujú, ale čo sa týka z únie, tak to majú tak nejak na druhej kolaji. Je to vidieť aj na veľa produktoch, keď si pozrieš etiketu, že tá etiketa nesplňa všetko, čo by mala podľa legislatívy CLP. Dostať sa ku KBUčke v slovenčine alebo podobne je tiež problém. Dostať sa k aktuálnej KBUčke je problém. Čo je najväčšia sranda je, že keď sa snažíš vyvážať do Nemecka, tak ti tam miestne orgány spravia ročný maratón na úradoch. Ale keď je to nemecká firma, ktorej dodávaš pod ich značkou tie isté produkty s tými istými KBUčkami, tak sa ti nikdy neozvú, lebo všetko je v poriadku. Takže takéto sú skúsenosti. No a tuto máme proste kontroly neustále. Či už to je hygiena, či sú to hasiči, či sú to bezpečnosť práce a inšpektorát práce, kontrolujú sa KBUčky, kontrolujú sa prostredie, či všetko zamestnanci nafasovali a podobne, akože je toho dosť. Treba to všetko sledovať a musí si na to platiť firmu, lebo sa to nedá sledovať. Takže. Ja by som prešiel k tomu, čo teraz hovoríš, by som chcel prejsť na tému výrobkov, vlastne aj tých našich, že ako funguje ten proces, lebo častokrát si tí ľudia myslia, že máme nejaké že veľké marže, že veľa sa zarába na tom, hej, že vlastne ten výsledný výrobok, pokiaľ je už vonku a stojí, ja neviem, u nás stojí napríklad, produkt čistič 8,50 až 9,90 na pulte, hej, s daňou. Že aký je ten výrobný proces, lebo keď mi spomínaš strašne veľa firiem aj v pozadí, ktoré musíte platiť a musíte vlastne riešiť veľmi veľa legislatívnych záležitostí a pritom nie ste veľká firma, ste firma do 10-15 zamestnancov? Do 10 zamestnancov. Do 10 zamestnancov. Že vlastne je to celý kolos. Že keď ten klient si kúpi vlastne produkt, nielen náš, alebo vlastne všetky produkty, čo vyrábate, tak on neživí vlastne len napríklad mňa osobne alebo teba, ale fakt, že celkový kolos a ešte ďalších subdodávateľov na rôzne veci, ako sú napríklad fľaše, ako sú etikety, teda tlačiarne a tak ďalej. Ja som aj spomínal, že vlastne my veľa vecí aj sa snažíme vyrobiť na Slovensku, ak sa dá, aj jednak kvôli logistike, ale aj kvôli tomu, aby to ostalo ako doma, ako ten domáci produkt. Takže ja by som sa chcel pýtať, že ako prebieha vlastne proces tej výroby? Že či je to niečo ako z Hawaii 5.0 alebo NCIS? Či ak to volal? NCIS, hej, že či máte nejaký taký labak, že zreplikujete produkty, že či teraz majú klienti posielať veci na replikáciu? Nefunguje to absolútne tak. Ono to v tých seriáloch a filmoch je vždycky také
prikrášlené. Tá plynová chromatografia, čo oni tam dosť často používajú, nefunguje absolútne tým istým spôsobom. Je to úplne iný, odlišný proces a dajú sa zistiť, dajú sa rozpitvať tie látky alebo tie vzorky, čo sú, ale potrebuješ mať k tomu referenčnú vzorku, ktorú porovnáš, lebo vznikajú ti nejaké grafy a tie potrebuješ prekryť s niečím, čo poznáš. Že viem, že tento graf je voda a keď mi to vyjde z tej vzorky, ten graf a prekrývajú sa, tak viem, že je to voda. Ale že ja musím mať tú referenčnú a porovnať množstvo, akože ich veľa, porovnať to je dlhá a aj tak ti nevíde, že je to toto alebo ono, ale vyjde ti len nejaké zloženie že toho produktu. Takže, a potom musíš hľadať, že ktoré produkty majú také zloženie a nevidie ti to 100%. Takže spoliehať sa na toto sa nedá. Plus ďalšia vec je, že každý výrobca v každej krajine má dostupné iné suroviny, iných dodávateľov a podobne, takže není to úplne, že zoberieme vzorku, kvapneme to do stroja a vypluje nám zloženie, zamiešame, odskúšame. Je to do výroby, je to proces na dlhé trate. Asi to začína tak, že prídeš, takýto produkt je dobrý na trhu. Najprv donesiem peniaze. Nie? Nie. Tak akože sú, myslím, že aj firmy také, ktoré sa ti nepohnú bez toho, aby si niečo nezaplatil dopredu, aby mali pokryté tie náklady, ale my tak zase nefungujeme. Prídeš teda s produktom, pošleš nám nejaký link, pozrieme sa na to, čo je o tom produkte popísané, zoberieme vzorku, spravíme si nejaké tie základné rozbory, ale to sú ozaj základné rozbory, čo nám aspoň pomôžu, že aké je pH, viskozita, bod varu a podobne. A pozrie sa KBUčka, čo tam píšu pri veľa produktoch, ktoré sú nebezpečné, tak sa nedozvieme nič a potom už musí byť taký ten sedliacký rozum brata a otca, že porozmýšľajú, je to na toto, tak toto funguje, mohlo by tam byť to sa znáša s tým, takže by to mohlo byť spolu. Napíšu nejakú receptúru, spravia sa vzorky, musí sa to nechať na stabilitu, keď to sa nezgrcne, nerozdelí, nevyzráža, vyzerá to dobre, má to dobrú konzistenciu, farbu, tak sa ti to pošle, ty si to vyskúšaš, dáš pripomienky a zase to ide. Pripomienky sa zahrnú do procesu, čo bolo slabé, čo bolo silné, podobné. Upraví sa to zloženie, zase spraví vzorka, tá sa rozdelí, takže je to zlé, musí sa to spraviť znova, lebo to nevyšlo. Keď sa spraví dobrá vzorka, zase ti pošle, zase otestuješ a z dní sú týždne, z týždňov sú mesiace, z mesiacov je pol roka, z pol roka je rok. No. A potom to odložíš na vedľajšiu koľaj, lebo už máš toho dosť. Produkt sa nedarí, niečo, zháňaš iné suroviny, iné vzorky, kým ti poprichádzajú jedno s druhým, spravíš produkt, po určitom čase príde ten proces, musí sa vytvoriť KBU, aby sa dala vytvoriť etiketa, potom si dáš spraviť grafiku, dizajn, všetko, objednajú sa obaly, etikety, suroviny, to všetko sa musí naskladniť, tým pádom musíš platiť priestory, v ktorých to máš, nemôžeš to objednať len na tú várku, lebo by sa ti to neoplatilo, takže niečo musíš skladovať aj dlhšiu dobu. A vyrobí sa to a zistíš, že od tej prvej myšlienky sú 2,5 roka, kým sa to dostane a za ten čas musíš platiť ľudí, musíš platiť ten vývoj jedno s druhým, všetko niečo stojí a to vlastne potom musíš rozpočítať do tej ceny. Není to len to, že zoberieš surovinové náklady a materiálové, teda suroviny, fľaša, etiketa, plus k tomu prihodíš prácu, energie. A musíš k tomu prihodiť tie firmy všetky, musíš k tomu prihodiť nákup monteriek, spotrebného materiálu, režijného materiálu, ale musíš tomu prihodiť aj ten bežné fungovanie, teda výplaty aj tých ľudí, čo sú na kanceláriách, čo to vyvíjajú a potom tie ceny naskakujú.
No, je to úplne niečo iné ako proste v Číne, že kde sa moc s tým nepaprajú, pošleš im vzorku, niečo, vyrobia, pošlú ti, buď chceš alebo nechceš, dajú ti cenu. Nemusia riešiť bezpečnosť pri práci, montérky, zdravotnú pracovnú službu, sklad taký, lebo sa tam skladuje to, sklad onaký, lebo sa tam skladuje to. A tým pádom si úplne niekde inde cenou. A to teraz tak nemôžeš rozprávať, lebo to všetci budú teraz do Číny volať. No, na produkty. Kľudne, akože nech volajú, len je tu dvojsečná zbraň, by som povedal, aj tá Čína. Únia sa voči tomu bráni, málo kto to vie, ale existuje taká agentúra, ktorá sa volá REACH, teda ECHA, a zastrešuje REACH. Táto ECHA sídli vo Fínsku. Je to jasné agentúra Európskej únie. A je to vlastne niečo ako taký chemický úrad. A všetky látky, ktoré sú či už vyrobené na území únie, alebo dovážané z tretích krajín, teda z mimo únie, do Európskej únie nad 1 tonu ročne musia byť registrované. Pokiaľ sú není a dojdu ti na to, sú tam masné pokuty. A veľa firiem si to neuvedomuje. Veď dám to vyrobiť v Číne, dovezem to, čo nemám. Lenže neznalosť zákona neospravedlňuje, takže my aj teraz sme získali jednu zákazku zaujímavú a na základe toho, že sme vysvetlili zákazníkovi, že je fajn, že to dovážate z Číny za lacno, ale kebyže máte ísť do registrácie, vás to stojí 10 000 až 100 000 a tým, že to oni dovážali vo veľkom množstve, tak tie registrácie postupujú, lebo je registrácia nad 1 tonu, nad 10 tón, nad 100 tón a podobne. A čím je to väčšie množstvo, tým viacej testov treba spraviť a zaplatiť väčšie poplatky a proste sa to nabaluje. Pri tej prvostupňovej na 1 tónu sa pohybujeme od 10 do nejakých 30 000, nad 10 tón je to, tá registrácia je od 50 do 250 000. Ono to všetko závisí, ak vyjde prvé kolo testov, tam sa to rozvetví. Keď vyjde varianta A, tak treba robiť tieto testy. Keď vyjde varianta B, tak je to väčší okruh testov. A zás tam, podľa toho, jak testy vyjdú, tak sa to zás pokračuje, aké testy treba robiť. Takže ono sa to nabaluje a ten rozsah je tam veľký, že podľa toho. No a tie firmy to nevedia, alebo to riskujú, že proste to dovezú. No ale tým pádom, že tieto testy tie európske firmy musia robiť, tak oni si to tiež premietnú do tých cien surovín. Takže tá surovina nestojí toľko, čo by stála v Číne. Lebo ju museli zaregistrovať, musia tu platiť emisné clá, alebo teda kupovať si tie emisné povolenky, tú bezpečnosť, ochranu a všetky, lebo väčšina aj tých veľkých firiem si platí externé firmy, ktoré im zabezpečujú vlastne to BOZP, KBUčky, aby keď sa niečo stane, tak povedia to oni a nech si zaplatia oni tú pokutu. Tak by som to povedal. Že je to strašne veľký kolos, ktorý treba platiť. No, takže tak. A Slovensko je ešte tým výnimočné, že máme veľké odvody, veľké dane, takže není to ľahké. Takže Marek, v podstate ten vývoj produktu, čo mám taká prvá otázka, je ceca aj rok, lebo vlastne u nás to bolo, ja si tak pamätám, že všetky tie produkty asi sme rok vyvíjali. No, určite. To by som asi tak uzavrel. Chcel som sa ťa opýtať, že teraz keď... Takto. No? Rok je vtedy, keď chceš mať dobrý produkt. Keď chceš mať produkt, dá sa to zmaknúť mesiaca. Lenže ten produkt z dlhodobého hľadiska nemáš ho skúšaný. Lebo aj tá základná prvá vzorka u nás zostáva na labáku a aj keď sa robia nové vzorky, ale na nej sa dá sledovať tá stabilita, čo to robí, čo to spravilo počase. A tým pádom vieme, že ten produkt z dlhodobého hľadiska bude v poriadku. Aj v rámci balení, v rámci uzáverov a takto. Áno. Keď si teraz spomínal tú Čínu,
tak veľa dielní, alebo ako z toho nášho fachu, toho detailingového, alebo autokozmetiky, ja som si všimol, že objednávajú produkty vyslovene priamo z Číny. Že oni si objednajú nejakú keramiku, nejaký teflonový povlak a hocičo. Tak vieš, že potom ako tá Čína dosť vyhráva v tomto, lebo oni keď to pošlú napriamo tomu klientovi, tak nemajú žiadne nejaké povinnosti, by som povedal. Nikto ich neskontroluje. Bohužiaľ je to tak. Vyhráva tu ten klient asi teraz však. Áno, no akože kebyže všetko funguje tak, jak má, tak tie kontroly by neboli zamerané na tých výrobcov, ale boli by možno na tých viacej tých spotrebiteľov a predajcov, lebo akože nehovorím, že nekontrolujú, ale príde mi, že nás takých, čo sme väčší a môžu viacej toho nájsť, sa im lepšie kontroluje. Nehovorím, že by tie úrady boli nejaké úplne až šikanujúce, ale tak snažia sa, niekedy sa treba pohádať, ale dajú sa aj tie firmy nachytať, ktoré to vozia takto, lebo tiež majú nejaké povinnosti, treba mať KBUčku v slovenčine. Vypracovanie takej KBUčky tiež není lacné. My si to robíme interné, ale sú externé firmy, čo to robia. Neviem ti povedať, že čo toho vychádza presne, ale viem, že Nemci si veľmi radi k nám zaplatia vypracovanie KBUčky, lebo u nich to stojí okolo 1000 €. Také jedna KBUčka. A to je jedno, že je anglická predloha, oni to robia do nemčiny, tvrdia, že to musia skontrolovať všetko, nastaviť na tú nemeckú legislatívu, takže tie peniaze sú oprávnené. Takže veľmi radi si tie firmy, ktoré od nás odoberajú, dajú vytvoriť iné varianty ako nemecké, lebo Nemecku sme im povinní my dodať ako dodávateľ. A tieto firmy, čo to dovezú z Číny, tá KBUčka z Číny je veľmi vzdialená od tej KBUčky, čo by mala byť. A nakoľko tá legislatíva CLP sa dosť dynamicky mení, tak tie KBUčky treba revidovať, upravovať tak, aby boli. A tie firmy tie KBUčky nemajú. Buď ich nemajú vôbec, alebo ich nemajú správne, alebo ich nemajú v slovenčine. A ďalšia vec, ich nemajú registrované na toxikologickom ústave v Bratislave. Tým pádom to je tá druhá strana tej mince tej Číny, že keď im dojdú a nebudú to mať, tak tiež sú tam pokuty. No. Takže je možno, že sa im to raz vypomstí, že dostanú takú pokutu, že to, čo ušetrili na tom dovoze z Číny, prerobia na tej pokute. No, takže ono je to otázka času. Jak sa hovorí, toľko sa chodí so žbánom po vodu, kým sa nerozbije. No, mne sa dá, že sa nerozbijajú tie žbány poslednú dobu. No, tak to je otázka. No, po tej korone to bolo troška s tými kontrolami také horšie, lebo cez koronu sa nekontrolovalo, veď nemohli sme sa stýkať a jedno s druhým to pár rokov trvalo, že to bolo obmedzené, potom zostalo také vákum, že nikto nebol niekoľko rokov kontrolovaný, takže zase začali vyberať tých najväčších a postupne idú k tým menším. Takže no je to otázka času. Akože viem, že čo máme zákazníkov, čo vyrábame polovnícku alebo outdoorovú chémiu, že chodia aj po predajniach. Pýtajú tie KBUčky, zistujú, či k tým produktom sú KBUčky. Či na tých produktoch je uvedený zodpovedná firma. Či už to je dovozca alebo výrobca, ktorý garantuje to, že ten produkt je v súlade s európskou legislatívou. Takže v tomto áno, ale ten systém má veľa múch. Akože snažia sa chrániť tých svojich výrobcov, už keď tú legislatívu na nich tlačia, ale je to slabé, podľa mňa. Lebo ja si myslím, že oni si to neobjednajú ako firmy, tie štúdia malé, detailingové, oni si to objednajú, vieš, na súkromnú osobu. A tým pádom sú z kola von asi, lebo nemajú žiadne povinnosti. No, je to tak. Jedine, že by tam došla nejaká kontrola a povedala by, že dobre, tento produkt je odkiaľ, kde máte k tomu faktúru, ako ste ho nadobudli, aj keď s ním pracujete. Ale myslím si, že toto sa nestane. To sa nestane. U tých malých živnostníkov alebo tých, čo to robia tak len cez víkendy, doma určite nie. Ale potom hrozí zase tá bezpečnosť v rámci zdravia.
Že oni ohrozujú seba. To už, áno, presne. To som chcel aj hovoriť, že v Číne je, dá sa povedať, možné používať akékoľvek látky. Aj látky, ktoré sú v Európskej únii zakázané alebo sú na čiernej listine látok, teda čo budú čoskoro zakázané. Ten zoznam sa až aktualizuje, tomu zoznamu sa treba prispôsobovať, proste, jak sa to dostane na čiernu listinu. Treba začať hľadať náhrady, lebo sa asi zistilo, že niečo na tej látke není v poriadku, má to vplyv na to, ono. A bude čoskoro behom pár rokov vyradená, takže sa hľadajú náhrady a pokiaľ tie náhrady sa nenajdú, tak bohužiaľ, jak sa dostane na čiernu listinu, už to nikto nebude vyrábať ani nikto nedoveze do únie. Takže tým pádom ten produkt skončí. No, ale Čína s tým nemá problém a keď to dajú do nejakého produktu a pošlu do únie, tak ten colník to nebude rozpitvávať, na čo došlo alebo čo oni ani neotvoria. Ďalšia vec je, že nám väčšina kurierských, pošta, nehovorím to, absolútne tekutiny nechce prevážať. Kurierské sú neskutočne drahé, ale z Číny dojde bez problémov tekutina za lacný peniaz a kurierská spoločnosť európska s tým nemá problém. Čo je pre mňa úplne absurdné, lebo keď podpisujeme s nejakou kurierskou spoločnosťou, tak tam je proste bod, že toto neprepravujeme. A to sú kvapaliny. A je jedno, či je to voda alebo niečo, proste je to kvapalina. Neprepravujeme. Sú to likvidy a chránia sa. Ale tak nie je tam 1 meter pre každého. Marek, častokrát od nás celí ľudia čistíš na kolesa, ktorý bol s tým krvajúcim efektom. My sme to aj vo vývoji nejaký čas mali, sa pamätám. A ja im to vysvetľujem, že vlastne látka, ktorá je tam surovina, ktorá je vo väčšine tých prípadov, že je veľmi nebezpečná aj v rámci výroby a že je to aj v rámci levelu, že je to akože veľmi ťažké na spracovanie. Je to tak. Ona, tá látka, není zakázaná v Únii zatiaľ. Neviem, či je na čiernej listine, ale je to vlastne, radí sa medzi látky, ktoré sú toxické a jedovaté. Prvá vec je, že to by bolo ďalšia legislatíva, ktorú by sme museli spĺňať. Museli by sme mať školeného pracovníka na prácu s toxickými a jedovatými látkami. Ďalšia vec je, že tomu musia zodpovedať školenia pre pracovníkov v rámci firmy a materiálno-technické zabezpečenie. A to sa netýka len vybavenia pracovníkov, ale aj skladovania. Musel by byť na to osve sklad jedno s druhým. A to sú všetko náklady, ktoré za prvé nechceme pracovať s takými látkami, lebo povedzme si, je to veľká zodpovednosť a zamestnanci nie sú moc zodpovední, keď to môžem povedať tak. Zamestnanci si chcú odrobiť to, čo majú a veľakrát si chcú zjednodušiť. Ale keď sa niečo stane, tak prvý na rane je zamestnávateľ. Takže my sme povedali, že proste nie, toto není cesta. Za prvé, nechceme robiť produkty, ktoré sú nebezpečné. Ďalšia vec je, že či by ten produkt oficiálne bol vhodný na predaj koncovému spotrebiteľovi. Či vôbec by sa takýto produkt dal zaradiť úplne legálne na trh do bežného obchodu, na e-shop alebo podobne. A ďalšia vec je, že keď sa to používa a tí ľudia, povedzme si úprimne, nečítajú návody, čítajú návody, až keď sa niečo stane. Mám s tým skúsenosti ešte zo začiatkov našej značky FOR, kedy sme vyrobili čistič na zbrane, v ktorom bolo jasne hrubým napísané v návode: nepoužívajte na drevené časti zbrane. A chvíľku po začatí predaja sme mali hneď prvú reklamáciu, že on to použil na pažbu a že mu to poškodilo povrch pažby a že to je drahá zbraň a toto. A pýtam sa ho, že či čítal ten návod.
Hovorí, že nie, je to čistý na zbranie, ja to viem používať. A ja hovorím, kebyže si ho prečítate, tak zistíte, že je tam, nepoužívajte na drevo, alebo teda drevené časti. Aha, no ale hovorím, že a čo sme mali viacej spraviť, že mohli ste zavolať, aby som vám to povedal. Tak potom akože v rámci toho tak sme sa dohodli, zákazník to akceptoval, že áno, že bola to jeho chyba. Prvé bol nahnevaný na nás hlavne, ale tento produkt je taký, že ak si nedá rukavice, ak nebude používať rúšku, ochranu očí, okuliare, a nepoškodí mu to auto, ale poškodí mu to zdravie. A neviem, že či by som chcel riešiť, jedna vec je riešiť pokazenú pažbu, čo je kus materiálu a aj keď bola drahá, vždycky sa dá zaplatiť. Ako riešiť, že niekto ma bude žalovať, že má rakovinu, že si vypálil oko alebo podobné niečo. Takže tieto látky my sme úplne vyradili. Radšej ideme tým smerom, že sa trápime spraviť ekoprodukt. Že ho spraviť priateľský k prírode na produktoch rastlinného pôvodu, čo je veľmi ťažké spraviť v rovnakých účinnostiach ako s bežnými chemikáliami, ale zase je to hudba budúcnosti. Veľa tých nebezpečných látok sa stále obmedzuje, stále sa vyradzuje a stále sa tlačí na to, aby boli z obnoviteľných zdrojov. Takže on ten produkt tak či tak s tým krvácajúcim efektom raz skončí. Je otázka času, kedy sa dostane tá látka na čiernu listinu a kedy bude vyradená úplne. Takže a nemyslím si, že ten červený efekt zabezpečuje to lepšie čistenie. Je to len efekt, je to len nejaký vizuálny vnem, že aha, nastriekal som to, očerveňalo to. Je to len chemická reakcia a nemyslím si, že je to vďaka tej látke účinnejší čistič. Než by bol náš. My sme sa bavili aj v minulosti, že vlastne niekedy tá chémia, ktorá sa vyrába napríklad v Poľsku, však oni majú strašne veľa značiek, aj všetko možné sa dováža aj ku nám, alebo exportujú to aj mimo Poľska, takže sú veľmi lacné. A ty si mi spomínala, že je to aj kvôli tomu, že oni nakupujú niektoré suroviny ako sú to ako nejaké druhotné suroviny, z ktorých vyrábajú. Áno, veľa razy sme riešili z Poľska aj suroviny a keď nám prišla vzorka, sme zistili, že mala by byť bez zápachu a zapácha. A ono sú to recykláty. Že používajú recykláty napríklad firmy, ktoré opracovávajú kovy. Tak používajú povedzme benzíny na odmasňovanie tých kovov pred lakovaním a podobne. A proste tie látky musia zachytávať. Buď sa likvidujú, alebo idú na recykláciu. Teraz je modernejšia recyklácia, lebo pri tej likvidácii predsa je to stále záťaž. Pri tej recyklácii sa to prefiltruje, ale už to není bez zvyšku. Aj keď sa povie, že akože ten recyklát je na 95% zhodný s originálom, vždycky máte vedľajšie vlastnosti, ako je zápach, farba, alebo niečo tam proste zostáva. A nikto nevie, čo v tom recykláte zostáva. Nikto nevie, čo sa tým umývalo, čo sa do toho dostalo. No, takže aj keď chemicky je tam povedzme 95% tej látky, tých ďalších 5% nikto nevie, čo je. A tým pádom, keď sa to použije do toho produktu, napríklad IPOL, pre väčšinu ľudí je nedráždivý, ale ten recyklát môže byť pre väčšiu skupinu dráždivý a nevieš každý raz, aký recyklát ti príde. Ale je lacný. Takže veľa poľských firiem to buď kombinuje, alebo používa len recykláty. Takže, a hodne sa v Poľsku vyrábajú recykláty, alebo teda spracovávajú. Ako nie, že by sme chceli teraz nejak vyslovene hádzať špinu na Poľsko, lebo sú tam aj... Akože máme dodávateľov aj z Poľska, takže ja nehovorím, ale je veľa značiek a hlavne tých lacných, že proste na niečom ušetriť musia.
Bude to na tom, že kupujú lacné suroviny a tie lacné suroviny môžu byť len vo forme takýchto, alebo to nakupujú v obrovských objemoch, že si vedia spraviť cenu, alebo nemajú potrebu riešiť až tak legislatívu ohľadom bezpečnosti, práce a podobných, že tie podmienky sú tam není až také, ako u nás. Pokiaľ sa bavíme o tej ekologickej stránke tých produktov, čo si mi tak načrtol, my sme mali od jedného nášho sledujúceho takúto otázku na teba priamo na Instagrame, že ako pri vývoji produktu, ako to vlastne prebieha v rámci tej ekologickej odburateľnosti. Ako to funguje v rámci testovania toho produktu, alebo ako to prebieha? No, ako som spomínal tam na začiatku, tak v rámci toho REACH, alebo tej REACH registrácie toho produktu, sa musí spraviť pri tej jednej tone základný set testov. To je pri surovine. Áno, pri tej surovine. A v rámci toho základného testu je aj biodegradovateľnosť. Keď sa tá surovina registruje, je veľmi málo látok, ktoré sa vyrábajú pod 1 tonu. To je skoro nič. Takže dá sa povedať, všetky suroviny, ktoré sa používajú, sú registrované minimálne v tom základnom rozsahu, sa spraví tá biodegradovateľnosť. Teda v karte bezpečnostných údajov je táto informácia. Takže keď prídeš s tou požiadavkou produktu, tak my sa pozrieme, že chceme použiť takéto suroviny, zoberieme si ich karty bezpečnostných údajov a pozrieme si tie biodegradovateľnosti. A pokiaľ je to zmes, tak aj keď sú tie látky v rámci zmesi, sú to stále tie látky a správajú sa tak, akoby, že sú samostatné pri tej biodegradovateľnosti. Pokiaľ by v rámci toho procesu sa tie látky menili vo forme, už to není zmes, ale vzniká nová látka, ktorá sa musí registrovať, takže dostaneme tú biodegradovateľnosť znova na tú novú látku. Ale väčšina týchto produktov produktov autokozmetiky sú zmesi. Teda o tých látkach vieme už dostatočne veľa. A nakoľko tie látky sú v Európe vyrábané vo veľkých objemoch, tie látky majú veľmi rozsiahle už to testovanie. Tie testy, jak som spomínal, sa nabalujú, čím viac sa toho vyrába, takže v tej KBUčke je toho veľmi veľa popísané, z čoho vieme usúdiť, že za prvé, či je vyrábaná z rastlinného pôvodu, živočíšneho pôvodu. Či je teda z obnoviteľného zdroju, alebo je vyrábaná z ropy, alebo z niečoho iného. Vieme tam zistiť tú biodegradovateľnosť a plus nám vie napríklad výrobca poskytnúť certifikát, že jeho výroba je s obmedzením produkcie CO2, alebo že tam využívajú niečo, čo napomáha byť ekologickejší. My máme registráciu v rámci EcoVadis kvôli jednej veľkej spoločnosti, ktorá to vyžaduje, kde tiež musíme dokladovať, že likvidujeme odpady ekologicky, že sa snažíme napredovať ekologicky, že sa snažíme používať ekologické materiály a podobne, že máme zavedenú takú smernicu, onú smernicu a to nás vyhodnocujú každý rok tam musíme niečo doplniť, aby sme napredovali dopredu, aby sme mali dobrý rating. Takže tí odberatelia niektorých si nás tiež preklepnú v rámci tohoto systému EcoVadis, plus je tu ISO, či už 9001, alebo 14000, 21000 je tuším ešte. Takže akože snažia sa to kontrolovať, ale hovorím, prvý je podľa toho z tých surovín. Niektoré suroviny sa zatiaľ nedajú nahradiť. Proste nemajú ekologickú variantu, a možno ani nikdy nebudú mať, ale veľa surovín už sa dá. Plus dá sa to nakombinovať alebo nahradiť iným typom suroviny. Má to troška iné vlastnosti, ale zas vyvažuje to, povedzme to, že je to z obnoviteľného zdroja a
nebude problém aj s tým, keď nám vyschnú fosilné palíva a podobne. Tam je rozdiel aj v rámci produktov, ktoré sú že eko a ktoré sú že bio produkty. Lebo ty si sa ma aj viackrát pýtal, že pri tej výrobe, keď sme mali nejaké rôzne vzorky a prototypy, že či to chcem eko, alebo či to chcem ako fakt vyslovene na tom princípe, ale ja si tak vždy myslím, alebo také echo, čo mám ja od svojich klientov, tak oni na to dosť kašľú v tej sfére autokozmetiky. Tam sa to moc nerieši. Pokiaľ by to bola možno sféra, kde je to viac na určené pre ženy, tak tam si myslím, že dosť na to dbajú. Aj v rámci produktov, ktoré sú pre deti a takto. Nejaký čističov na domácnosť a takto. A v tej autosfére ani moc nie. Ale chcel som sa ťa opýtať, že eko a bio, že aký tam je rozdiel, aby to aj posluchači vedeli. No, bio je registrovaná značka Európskej únie. Treba tam nejaké certifikáty, poplatky, licenciu zaplatiť. Plus to únia akože tak viacej kontroluje a to bio je skôr mierené na... Eko. Bio je viacej mierené na potraviny, plodiny, niečo, čo sa väčšinou konzumuje, prípadne dáva zvieratám, domácim maznačikom. Nehovorím, že môžu tam byť aj nejaké kozmetické prípravky a podobne. Som si istý a nevidel som, že by boli nejaké chemické prípravky v tejto sfére bio. Eko je troška voľnejšie, ale bude tiež sa to sprísňovať, lebo tam není nič také, že povedzme musí nejaký výrobca niečo deklarovať. A začali to niektoré firmy zneužívať, že buchli eko na produkt, ktorý absolútne není eko a je to ten istý produkt, jak to bol, len na novú etiketu dali eko. Únia si toho všimla, pochopiteľné, takže teraz sa bude sprísňovať táto legislatíva a nebude to treba registrovať zatiaľ, ale bude treba, že napríklad dojde kontrola a bude treba doložiť, že na základe čoho je ten produkt eko. Teda podložiť to svoje tvrdenie pri tom produkte nejakými, poviem, papierovými dôkazmi. Takže my, keď tvrdíme o nejakom produkte, že je eko, tak už aj teraz vieme podložiť, že je na vodnej báze a tieto zložky, ktoré sú tam, sú rastlinného pôvodu. Povedzme, že majú vysokú biodegradovateľnosť, teda sú není záťažou pre životné prostredie. Teda keď sa dostanú do kanalizácie, ten systém baktérií a podobne ich spracuje a čistiareň odpadových vôd nebude mať s tým problém. Keď sa dostane do prírody, takisto. Príroda to spracuje bez problému. A to vieme podložiť tými kartami, bezpečnostnými údajami alebo certifikátmi. Takže troška aj v tomto smere sa to tam sprísni, ale bolo to tak, že hovorím, niektoré firmy si to, tak poviem, zneužili, že nebolo to kontrolované. Bio je, aj bolo od začiatku, ale eko nie. My tie produkty, ktoré vlastne máme, tuším, že ten Magic In, ten balzam na plasty, to mlieko, to je tiež na vodnej báze. Akože my aj veľa vecí sme urobili takým ekologickým spôsobom. Vlastne brat je chemik, on by k tomu vedel viac povedať, ale to, že naši klienti nevyžadujú eko, nechcel som povedať, že sme nevyrobili ekoprodukty. Hej. Vždy vlastne tá prvý prototyp alebo niečo, čo robíme, je vždy na báze takej tej obnoviteľnej, na báze tých obnoviteľných zdrojov, alebo vieš, aby to bolo čo najmenej zaťažujúce. v tomto, že on fakt to má jak také poslanie, že chce robiť, ak sa to dá. Ak sa to nedá, bohužiaľ, no zatiaľ nevieme. Ak je to možné, tak snaží sa spraviť to v prvom rade tak, aby sme použili tie látky, ktoré sú, poviem, lepšie pre život alebo pre planétu zdravie a takto. A podobne. Ale nie u každého produktu sa to dá spraviť. Proste, jak som spomínal, niektoré látky sa nedajú nahradiť
a prípadne aspoň tá kombinácia môže byť taká, že niečo nahradíme, niečo nie. Nehovorím, že teraz je to aj také tým, že si to všimli aj tie firmy, ktoré tie produkty nevyrábajú. Je to aj marketingový ťah. Ľudia chcú eko veci a ja som teda osobne rád, že sa to bude kontrolovať, lebo pribudlo hodne tých značiek, pri ktorých, keď sa na to brat pozrel, tak sa smial, že čo je vlastne na tom eko, či tých 5% vody, čo tam boli v tom produkte. Takže bude fajn, keď sa troška ten trh vyčistí, ale to tiež bude chvíľku trvať. Takže bude ešte chvíľu nám trvať, kým ten trh bude očistený, ak je ten bio, aj keď pri tom bio tiež už sú také, že boli s vajciami bio v Nemecku problém, že sa nakúpili z Holandska nebio vajcia, v Nemecku sa prebalili v certifikovanej firme, ktorá mala nosnice za ich a poslali sa na trh. Takže vždycky sa nájdú nejakí tí, čo budú hľadať tie cestičky, ako vyrobiť lacno a tvrdiť, že to bolo na výrobu drahé a brať si ten rozdiel medzi tými výrobnými nákladmi do vačku. No. Takže asi tak. Vždycky je to o tých peniazoch. Prečo Áno, že vieš, ty môžeš mať nejaké také priority alebo také kvázi smernice firemné, že chceš robiť na tých ekologických veciach viac a máš rôzne certifikáty. Ale že či aj to je tiež. Mať rôzne certifikáty neznamená, že to tak robíš. Áno, chápem. Vždycky sa to dá spraviť. Nikdy ani žiadny audit nikdy nepreskúma to podnikanie, ani to, čo sa robí úplne že do hĺbky. Dá sa tváriť, veľké firmy sa tvária eko, bio, RAW, ja neviem čo, ale vyrábajú to v Číne. Dovezú to ale oni tu v Európe majú certifikátov množstvo, všetko na tie výroby produktov, ale niektoré produkty sa im zvezú proste tie čínske. A ľudia ich vnímajú to, čo vidia ten európsky obal, nevidia tú fabriku v Číne. Áno, tak to je aj pri oblečení, hej, častokrát sa stáva. Len som chcel povedať, že v rámci toho, že aj keď máš tie certifikáty, že vždy ten klient pozerá na tú cenu, že či nie je stále výhra proste v tej nízkej cene. Ako to vnímaš ty? Cena je veľmi dôležitá. Hlavne v krajinách, ako je Slovensko, kde ľudia nemajú veľa peňazí na rozhadzovanie, je cena toho produktu veľmi dôležitá a bežný človek si povie, no keď mám zaplatiť hypotéku, energie, teraz všetko zdraželo, aj keď teda akože potraviny základné mali... Okrem nás. My sme ešte nešli hore. No, my už sme išli s niektorými vecami z našich značiek na koncáka minimálneho DPH-čku. To sú 3% nárast. Niektoré produkty, ktoré sme dlhodobo nezdražovali, tam nám zase zamávala napríklad cena dopravy, lebo nafta išla hore. Aj keď tam tá DPH-čka tých dopravcov sa odrátava, nechápem, ale skrz DPH-čku je nafta a benzín najdrahší, aký bol. Ale tak bohužiaľ, tak sme museli zdražiť. Čo sa týka toho slovenského trhu, tak je to presne, že keď mám ten budget peňazí a ukrajujem z neho a teraz si mám kúpiť niečo na auto, čo není nutnosť, lebo auto má jazdiť, nemusí byť pekné, nemusí byť voňavé, tak veľmi by som povedal, že je to na tých vážkach, že či si priplatiť za to, že je to eko, že to môžem robiť s holými rukami a nič mi to nespraví, alebo že je to lacné, spraví to ten svoj účel, je to rýchlo a je to hlavne lacné. No tak povedzme si úprimne, že keď sú ľudia, že majú väčší ten priestor, tak možno sa priklonia k tomu, ale keď je ten priestor menší, tak je to tá cena.
Myslíš si, že pokiaľ je to vyrobené na Slovensku, akože tá naša chémia takisto, tak je to benefit pre tých Slovákov? Vnímaš to tak, že sú takí národovci v tomto smere? Keď by som mohol povedať, že sme hrdý národ a že sa podporujeme a že sme radi, že sa niečo na Slovensku vyrába a že nemáme tu len fabriky nemeckých koncernov, čo tu chrlia veci. Bohužiaľ to tak není, že oproti Čechom, ktorí nedajú dopustiť na zlaté české ručičky, tak keď som začínal vlastne vo firme, tak sme začínali aj s tou značkou FOR. A mi prišlo, že je to nevýhoda, že je to slovenské. Aj keď my sme od začiatku hrdo tam proste made in Slovakia, vyrobené na Slovensku mali. A proste ľudia na to pozerali, že kebyže Slovak není schopný niečo takéto vyrábať, alebo proste, že jeden príklad poviem, čo sa nám stále ešte v tých začiatkoch, jak sme začali vyrábať v nadidla pre polovníkov, tak jedno to v nadidlo. Ešte to boli začiatky, takže nerobilo sa to vo veľkom. Máme stále takú atypickú fľašu a oslovil nás jeden nemecký zákazník, že by chcel to nadidlo naše, ale pod svojou značkou. A nejak tak zo začiatku som nad tým nerozmýšľal, že zmeniť mu fľašu. Bol som rád, že ďalšia zákazka, že sa to nejak nabalí. Tak na tú istú fľašu len etiketa, dizajn sa zmenil, názov. Neboli sme tam my ako výrobca, bolo to vyrobené pre tú firmu. Odišlo to do Nemecka a vrátilo sa to na Slovensko. A obchodiak bol v predajni polovníckych potrieb a pozerá do regálu a vidí, že naša fľaša, len iná etiketa. A tak mu hovorí, že veď nadidla máme aj slovenské, pozrite, mal tú vzorku, ale nehovoril mu nič. On hovorí, že on slovenské nechce, že on má kvalitu z Nemecka. No. Takže niekedy veľa firiem teraz to používa, že dizajnované v Nemecku. Není to made in, ale je to dizajnované v Nemecku a vyrobené je to bohvie kde. Veľa firiem alebo veľa značiek razí made in Germany, aj keď to není made in Germany. Takže není to už úplne také, alebo vyrobia násadu skrutkovača a samotný ten skrutkovač v Číne príde do Nemecka a tam ich fabrike len vlisujú do seba a už je to made in Germany. No, takže je to aj s tým made in otázne. No, takže Nemci sú strašne hrdí. Tým predať niečo, čo není made in Germany, je ťažké. Preto ich ekonomika je úplne niekde inde než všetky ostatné nemecké, lebo minimálne, keď ten produkt není nemecký, tak tá nemecká firma sa s ním chváliť nebude. To je aj v Rakúsku, však to je hneď tu. Oni ani nedajú, že made in EU. Len aby neupozornili, že není to Nemecko. Lebo kebyže je to Nemecko, tak je tam made in Germany. Takže robíme 3 nemecké značky a ani jedna teda nemá napísané, že made in EU alebo made in Slovakia. Všetky tam majú vyrobené pre tú a tú firmu a už nejak to tak sa veze tým, že je to nemecká firma, nemecká značka, už to nikto neskúma. Už proste to berú. Je to pod tou značkou Nemecko, je to ten istý produkt, jak ten náš a je drahší, lebo tie nemecké firmy si ešte nahodia, predsa aj platy majú vyššie jedno s druhým. Takže náš produkt by si mohol kúpiť pod našou značkou ten Nemec rádovo o 20% lacnejšie, ale nie, on si kúpi ten nemecký. Takže na Slovensku to je zase tak, že ty by si mohol si kúpiť slovenský produkt, ale si to objedná z Čech, z českého e-shopu.
Hej, to sme sa viackrát bavili, však som ti aj hovoril, že aj v rámci akože tej autokozmetiky a celej tej mojej sféry často to aj tak bolo, že Češi si od nás neobjednávali, ale slovenskí klienti moji mali veľmi veľa vecí z Čiech. Dobre, musíme si povedať, že aj tí Češi majú, ten e-commerce v Čechách je veľmi rozvinutý. Hej. Takisto aj na Slovensku, ale v Čechách možno, že by som povedal, že trošku viac, že ako tá konkurenčná výhoda tam možno, že je, ale ja to tiež tak vnímam, že keď je to vyrobené na Slovensku, že veľmi veľa tých klientov, aj tých našich potenciálnych klientov nás pozerali, že slovenský produkt, že boli až skeptickí, presne ako si povedal, že je to tu vyrobené, že ešte chceli dôkazy od nás, že či to je fakt reál, hej? Že či to nie je to prekúpená poľská chémia, lebo častokrát sa stane, však ja keď som začal s Projekt Dev, tak ja som mal ceníky aj z poľských tovární. Na porovnanie sme si porovnali vlastne tie ceny, alebo aké sú možnosti v rámci trhov a tak ďalej, ale veril som, že bude benefit výroba u nás na Slovensku, ale už som trošku aj zmenil názor. Prislal som s raketou na zem. Ale chcel som aj povedať to, že pre nás ani nie je zaujímavý ten nemecký trh, ani taliansky, lebo je to strašne veľa množstvo energie, ktoré by sa tam muselo dať, aby sme sa tam prebili. Ten Talian alebo Nemec, oni na to pozerajú stále ako na tú východnú Európu. Takže ja to tiež tak vnímam. Je to tak a je to, dá sa povedať, aj Rakúšáci. Máme ich tu na hraniciach. Chodia sem na nákupy do Bratislavy a furt nás tu berú, jak keby, že sme ešte na stromoch zavesení. Proste je to tak, no tá železná opona, tá éra pred tým pádom nás troška tak, aby som povedal, zabrzdila. Československo bolo vyspelá krajina na tie pomery povojnové. A sme poškodení tým, že sme boli. Ale tak ono tú východnú Európu, tak z toho globálneho hľadiska, alebo toho historického vždycky sa považovalo za takú menej rozvinutú, lebo tie slovanské národy nikdy neboli nejaké expanzné, nikdy neišli do nejakých vojen, nechceli zaberať územia a presadzovať tú svoju myšlienku. Tým pádom ten pokrok tu nebol až taký, by som povedal, výrazný, ako v tých západných krajinách európskych, ktoré chceli všetko a robili všetko preto, aby boli najvyspelejší. Že možno je to aj v tom zmýšľaní, tom, poviem, slovanskom, aj keď už je to multikultúrna spoločnosť v rámci celej Európy, ale furt je to také, že my radšej by sme boli v kľude a mali to svoje, by som povedal. Nechceme sa miešať niekomu do jeho záležitosti, keď nám dá pokoj. No a možno to je tá chyba, že sme není až takí draví, že nechceme proste sa pretlačiť, ukázať. A z toho možno preto, že to, čo je zo západu, je lepšie, alebo ja neviem. Hovorím, že veľa zahraničných firiem si vyberá Slovensko pre pomer kvalita, cena práce. Tu je vysoká kvalita práce. Koncern Volkswagen tu vyrába jedny z najdrahších modelov v rámci svojho koncernu. Takže aj není to tým, že by tu platili zamestnancov extrémne málo peňazí, ale je to preto, že tu je tá kvalita. Že tie modely sú dobre zložené, že proste sú vyrobené kvalitné a že nemajú reklamácie. Predsa sú to prémiové modely, tak ten zákazník očakáva prémiovú kvalitu. Nechce dojsť po mesiaci používania auta a sťažovať sa, že mu vrže nejaký plast, lebo ho niekto nespokojný vo fabrike, lebo zarába 4 000 v Nemecku a je nespokojný, že zarába len tak málo a musí robiť. Zle nacvakne a zlomí úchyt a on potom vybruje a vrzga. Takže
Slovensko má potenciál. Len tá podpora a to chcenie podľa mňa tu chýba. No je to začarovaný kruh, pretože ako sme sa bavili, že vlastne od Slováka nechce kúpiť, susedovi nechce dať zarobiť, lebo by mal viac ako on náhodou. Aj ako som spomínal tu, že takisto častokrát sa mi stáva, že keď si kúpia tie produkty od nás, že si myslia, že fakt, že zarobíme na tom strašne veľa peňazí, ale ten kolos za tým je neskutočne veľký. Fakt, že ten celý proces je extrémne... Je to veľa. Je to drahé, keď to chceš robiť poctivo. Áno. Keď to chceš robiť poctivo, to stojí. No, keď si to začne zjednodušovať, tak je to lacnejšie. No, ale my sme si povedali, že ísť jednoduchou cestou by bolo moc ľahké, tak sa trápime tou zložitejšou. Áno. Takže nie je to ľahké, ja nehovorím, že nezarobíme, ale mohlo by to byť vždycky lepšie. Ale zase hovorím, že nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť horšie. Takže treba si vážiť toho, čo máme a snažiť sa a proste z toho dlhodobého hľadiska to musí prísť. Musia si tí ľudia uvedomiť, že tá značka je tu nejaký ten piatok, že ľudia ju používajú, že nevznikla a nezanikla a ja hovorím, že všetko chce svoj čas a ono proste ľudia pochopia, že tá značka je niečím iná, že sme od začiatku nechceli spraviť značku, ktorá by bola jak všetky ostatné, rovnaká, že sme vždycky do toho produktu dávali niečo, čo je iné, čo ho spraví výnimočným iným, či už z hľadiska tej ekológie, funkčnosti, vône, aplikácie, balenia. Je veľmi, veľmi také, ja hovorím, že vtipné, že produkt predáva dizajn. To, že prídeš do obchodu a pekne na teba pôsobí. Veľa razy to je ten signál, že ten produkt je pekný. Že ten obal veľa razy. A tieto produkty majú pekný dizajn, tak dúfam, že sa im bude dariť a že nebudú to ľudia kupovať len, že je to pekná fľaša, ale že je to dobré a funkčné. Áno, že nie je tam benefit len to, že je to na Slovensku vyrobené, lebo myslím si, že pokiaľ chceš preraziť s produktom, tak ty musíš byť nie, že 1-2 krát lepší, ale musíš 10 krát lepší byť ako tá konkurencia, čo je vonku, hej, na trhu. Takže my sme akože nešli len z toho dôvodu, že je to vyrobené na Slovensku, kupujte si to, ale tie produkty už po tom dlhšom čase, pokiaľ sme začali zbierať aj tie recenzie, aj ten feedback od tých klientov, lebo aj vlastne aj na e-shope to som implementoval nie až tak dávno, takže ja vidím tú spätnú väzbu. Boli aj nejaké samozrejme problémy, však aj pri výrobe sa stalo párkrát. No tak párkrát. Vždy sa niečo deje, hej. Len chcel som povedať, že z dlhodobého hľadiska nie je to len o tom, že je to vyrobené na Slovensku, ale že tie produkty sú kvalitné v rámci funkčnosti, ako si povedal, že dobre voňajú. Takisto aj napríklad ten Tárov, čo je čistič asfaltolepidla, tak tie konkurenčne smrdia. Strašne veľa ich smrdí. Hej? A môže to byť aj spôsobené tým, že vlastne sú tam tie recykláty, jak si spomínal. No. Že vlastne tá cena je nižšia, ale zase ten komfort toho čistenia alebo tej aplikácie sa oveľa viac znižuje. Mali by si ľudia uvedomiť, že hlavne keď to robia doma v garáži, že tá koncentrácia tam stúpa a že nie je to len problém toho zápachu, ale vdychujú chemikálie. Že všetko má nejakú vôňu alebo zápach. Aj voda, aj keď sa hovorí, že je bez zápachu, má proste takú tú jemnú... Je to cítiť, že je to voda. Uh-huh. Aj keď je to proste bez zápachu. A pri chemikáliách je to veľakrát tak, nie vždy, že čím silnejší zápach, tým je to niečo agresívnejšie. Lebo príde mi to tak, že telo to nevedelo, že je to zápach, alebo nevie, že tie látky sú zápach, ale telo to vníma ako je to nebezpečné, tak dám to najavo tým, že to cítim. A aby som vedel, že aha, niečo hnie, mohlo kľudné telo by vnímať, že je to vôňa. Ale nie, hnie, to je ti z toho zle, nezieš to. Telo akoby, že sa bráni takisto horké veci. Deti neľúbia horké. A je to len z jedného dôvodu. Že väčšina jedovatých vecí je horká.
teda keď zje jedovatú bobulu alebo dá si ju do úst, je to horké a vypluje to. Je to taký obranný mechanizmus. Takže ja hovorím, čím viac to smrdí, tým je to horšie pre zdravie. Aha, jasne. Tak, ale tak niekedy to je, že tie veci, ktoré ti nechúťa, sú zdravé. Ale nesmrdia. Nesmrdia, no. Tak pokiaľ to robia ešte v garáži, sem tam, raz za čas s tými produktami, dobre. Ale stáva sa, že tí profesionáli nepoužívajú tie ochranné prvky, že leštia vozidla s leštiacimi pastami, kde sú abrazíva, sú mikroabrazíva a leší to má botasky, teplaky, to je povinná výbava detailerov. Potom smart hodinky a to je všetko. Ale keby si tak prečítal ten návod, ako hovoríš, že sú tam napríklad okuliare, ochrana očí, ochrana dýchacích ciest, to sú všetko potrebné veci. Ja som fakt málo kde vidím, že by leštili... A ruky, hlavné ruky, rukavice, jednorázové rukavice. Proste stále, aj keď ja ich nemám rád, lebo strašne sa mi potia ruky, potom mi popraská koža, ale proste tie jednorázové rukavice na veľa tých produktov, hlavne čo sa týka, keď niečo sa odstraňuje z exteriéru auta, musia byť tie produkty agresívnejšie, lebo to sa tam zapeče a nejde to dolu. Aj tie naše sú také, že niekto môže povedať, ja mám po nich také ručičky jak bábätko, ale niekomu to po chvíli rozpraská kožu, jak keby sa oblial kyselinou alebo lúhom. Môže byť nejaká alergická reakcia. Ani nie alergická, ale každá koža je iná. Každá ináč vníma. Ja napríklad, my hodne používame pomarančový olej vo výrobkoch. Má veľa benefitov, je rastlinného pôvodu. Veľmi dobre čistí. Pekne vonia. Takže hodne ho používame aj v tvojich produktoch na čistenie, lebo pomarančový olej obsahuje terpény, ktoré veľmi dobre rozpúšťajú, čistia. A ja napríklad mám veľmi rýchlo, mi popraskajú a vysušia sa prsty po tom pomarančovom oleji. Mám známeho, ktorý si s ním strieka nohy, že po nich má mäkké päty, všetko, nesmrdia mu. Doľava si trošku čápne toho. No, takže mali sme čistič, pohlcovač pachodu, to pánok ešte stále máme, na báze pomarančového oleja, lebo pomarančový olej je taký eliminátor pachov. A on sa hodne aj v čistiacich prostriedkoch do nemocníc používa, lebo vytvára takú neutrálnu vôňu, že necítiš ani vôňu, ani zápach. A bolo proste v návode napísané, že po nastriekaní do topánok nechať vyschnúť, až potom používať. A on nie, že aby to nastriekal a že si obul, on si to striekal rovno na nohy. A spokojný, že proste také nohy nemal nikdy, no ale to je jeden z množstva. Takže a napríklad s tým pomarančovým olejom na firme mám iba ja problém. Nikto iný, keď sa mu dostane na prsty, nemá problém, len ja. Tak vidíš, sú potom nejaké také babské rady, čo sú aj z tých kruhov automotív, že keď máš, ja neviem, zápach v aute, tak kávové zrna máš do ponožky, hodí to, podsedačka takto, takže sú rôzne. No, tá káva má peknú vôňu, veď používa sa v parfumériách, keď si chceš refreshnúť čuchové bunky, lebo sú vône, ktoré zahlcujú čuchové bunky, že teda privoňa si prvýkrát, tá napríklad hlúzovka je taká, ti zahltí a už keď si k tomu istému výrobku druhýkrát už necítiš. Lebo tie bunky sú zahltené a už nevnímajú tú vôňu. Takisto je aj ten pomarančový olej. Že on funguje tak, že prekryje a zahltí tie bunky a tým pádom necítiš tie zápachy. Takže to je ten dôvod, prečo je taký obľúbený v nemocniciach, že necítiš potom, keď sa tam použije ten čistiaci, ten nemocničný pach. Že zacítiš, keď tam vôjdeš pomaranč a už potom máš neutrálnu vôňu, sterilnú. Ten pomarančový olej, pokiaľ je v priehľadnej fľaške, tak sa môže stať, že má aj inú farbu, lebo je to vlastne prírodný produkt však. Pri tom pomarančovom oleji to až také není, on je väčšinou taký číry, mierne žltkastý, ale áno, môže byť, ono to závisí aj, akým procesom je získavaný, jak je filtrovaný. Ten proces není ani taký dôležitý pri tom spracovaní,
na tú účinnosť toho produktu. Ono veľa razy, najväčšiu zložku ceny robí to, že či v Južnej Amerike pomaranče chytia pleseň alebo nie, jaká je úroda. No a už potom je to, že v akej kvalite je používaný, plus je pomarančový olej, delimonén a podobne, sú rôzne, ešte sa to dá rozseparovať a teda tá vôňa a je to dosť rovnaké. Väčšie rozdiely sú pri včelom vosku napríklad. Čo používame, tak ten včelí vosk niekedy nám príde, také bloky nám chodia tu od slovenských včelárov a dojde úplne tmavo hnedý, voňavý, že proste cez ten balík, v čom je to zabalené, je to cítiť. A potom príde taký bleduňký, že si hovorím, že či ho nesekli s parafínovým voskom alebo čo, ale to všetko závisí od toho ročného obdobia, aké kvety sú a tam sa to líši a potom ten produkt, ten vosk, čo máme na koženú obuv, Bevax, tak farebne lieta, vôňa. Raz je cítiť po včelom vosku a potom ho tam prekrýva lanolín. Lebo bol slabý, tak ten lanolín je tam viacej cítiť a ten nevonia moc pekne. Takže každý raz je to iné. Co sa týka aj cien, lebo keď bol COVID, tak tam vystrelili tie ceny izopropilu napríklad veľmi vysoko. Že vlastne tí klienti si neuvedomujú ani to, že u nás vo výrobkoch sa tiež objavuje izopropil a rôzne riedidlá, ktoré boli použité na dezinfekciu v rámci covidu. A keďže bol veľký dopyt, tak stúpla aj cena, pretože pretože sa to nakupovalo. A stúplo to vtedy o 200-300%. Tak to bolo však. Áno, to tam letelo. Ono aj nebol problém cena, lebo vtedy sa dalo predať, všetko bolo drahé. Ale bola dostupnosť problém. Veľkí brali všetko. Takže dostať sa, to bol boj pre také malé firmy, jak sme my, bol boj dostať sa k základným surovinám, s ktorými nebýval problém. To len cez dobré známosti, by som povedal, dobré vzťahy v tých firmách, že nám niečo oddelili. Vy ste zo Slovenska, tá menšia čiastka tam na kope, to je vaša. To ani nie, akože väčšina tých distribučných firiem má na Slovensku pobočky, takže tu máme slovenských obchodiakov, s ktorými spolupracujeme roky a vedia, keď potrebovali napríklad pre nejakého zákazníka vzorku zo suroviny, ktorú používame a mi zavolá, že potrebujem, tak jasne, dám mu. No a máme také nadštandardné vzťahy, že potom, keď mu zavolám, no ale potrebujeme to súrne, tak spraví všetko preto, aby niekde to zohnal. Zavolá inému zákazníkovi a opýta sa ho, potrebujem pre známeho, ten ti poslal minulé vzorku, pustíš mu jeden sud. A tak sme sa nejak podostávali. Ale bolo to veľmi ťažké, lebo ukázali sa tie vzťahy medziľudské. Akože v tom čase. Mm-hmm. V tom čase bolo treba byť veľký, že si povedali, že teba nemôžeme stratiť, tak musíš dostať, alebo mať dobré vzťahy. A tie si nespravíš, že teraz začal COVID a do týždňa. To musíš mať dlhodobo. Tak je to ťažké pre tie malé značky, lebo my sme vtedy aj nevyrábali, tuším, že rok, alebo tak, že teraz vieš, tie produkty, to je ťažké na tú cenotvorbu. Že či ich dať vlastne vyššie, čo sa týka ceny, ale zase nebol dopyt, akože u nás, lebo v tom covide, ja neviem, ako tak dopyt, tak boli ľudia doma, umývali si auto, zase našli si tie koničky, ktoré predtým nemali. Hej, že vieš, ale je to ťažké aj tú cenotvorbu urobiť pre nás, že či teraz vyšiť tú cenu klientovi, vyrobiť to drahšie, alebo počkať a vyrobiť to za tú pôvodnú cenu. To kebyže ti viem povedať, no. Že čo je dobré. Čo robiť? Väčšie z Google nemá nikto z nás. Za tej korony bolo pre nás také dobré, že dá sa povedať, my sme nemali čas v tom 2020, keď to začalo, zo začiatku roka, myslím, že vo februári sa to tak prvýkrát objavilo a v marci to už bolo v plnom prúde aj u nás tu na Slovensku, tak sme proste pol roka valili len dezinfekcie a čokoľvek by došlo objednávka iná, by aj tak nebolo kedy.
A tým, že to bolo zo začiatku, tak všetko bolo zavreté. Iné firmy obchody nefungovali až na potraviny, drogériu. Takže tí naši zákazníci nefungovali, neodoberali tovar, ale my sme vyrábali tú dezinfekciu. Bolo super. A tým, že Slovensko má veľa liehovarov a páleníc, tak tej dezinfekcie čoskoro bolo dostatok, takže sme začali aj vyvážať. A potom niekoho vo vláde napadlo, že spraví embargo na vývoz. Zo dňa na deň nám tu zostali, dá sa povedať, 2 kamióny, čo mali ísť von. A vznikol na Slovensku taký pretlak, že proste ten trh sa zosypal. Nikto nechápal, prečo embargo, lebo vtedy, keď bol ozaj nedostatok, sa bežne mohlo vyvážať, nebol problém. Ale potom nejak to tak sa kryštalizovalo, že určité firmy dostali výnimky a tie firmy boli troška spriaznené, takže bolo jasné, že prečo. No, takže vždycky je to, kto má vplyv, kto má známosti, ten si to upraví. No. Ale nie je to iba na Slovensku, to je všade. To môžu hovoriť, ľudia hovoria, že toto môže byť iba na Slovensku, v Nemecku takéto sa nedeje. A ja hovorím, že veľa tých ľudí ani v Nemecku nebolo. A keď tak tam boli 1-2 dní alebo týždeň a chodili po pamiatkách, nerobili tam biznis, nestretli sa s ľuďmi, ktorí tam robia biznis a možno nemajú také problémy, jak my, ale majú iné problémy. Je tu tam lepšie, majú vyššie platy, ale všetko viacej stojí. A napríklad Nemci, oni tie peniaze akobyže žgrlia. Že proste oni si nekúpia. Kým mám skriňu, kým sa nerozpadne, tak si nekúpi novú, len preto, že chcem novú skriňu. Nevymením okná, že sú drevené. Sú funkčné, tak mám ich. Keď sa začnú rozpadať, tak ich vymením za plastové. Tam je strašne veľa vo veľkých mestách. Norimberg. Tam je staré, ošarpané budovy, opadaná omietka, drevené okna. Že proste neinvestované. Že mne tam príde veľa rázy, že je tam špinavo. Druhá vec je, teraz tam majú tých migrantov kopu, tí sa tiež nevedia správať, ale je proste aj ten vozový park, že tuto, keby ľudia chcú nové auto, ale tí Nemci budú proste na tom aute, kým im splňa, aby mohli vojsť s tým autom do mesta, tie ich emisné normy, čo také tie nálepky mávajú, tak oni na ňom budú jazdiť a nepredajú. Ale ich je strašne veľa. Takže stačí im to, že keď mu skončí tá emisná platnosť alebo rozpadne sa mu tá skriňa, že ten trh funguje a robí. A hlavne oni exportujú, veď oni väčšinu vyvezú. Takže je to zaujímavé. No. Je to proste úplne iný svet. A nepovedal by som, že lepší. Mali sme tu, Marek, na našom prvom dieli Matúša, ktorý pracuje s našimi produktami aj vlastne aj s konkurenčnými a hovorili sme o keramike a on spomínal to, že nejak neverí tomu, že môže nejaký keramický povlak vydržať 5 rokov. Aký máš na to názor ty? Ako nie tak, nielen z chemického hľadiska, akože nie si chemik, ale možno také nejaké skúsenosti všeobecné, keď máš z tohto odvetvia. Neviem to úplne povedať, akože s nejakou... Nemáme erudovanú metodiku alebo stroj, ktorý by nám to otestoval. Ono tie keramické filmy sa dajú testovať, dá sa merať tvrdosť, odolnosť, robia to niektoré univerzity. Dá sa to podložiť, ale tiež je to len niečo, čo sa merá v laboratóriu. Čo je simulácia nejaká. Áno, simulácia. Predsa, keď sa aj na tie testy to pripravuje sa to v laboratóriu. Je to nanesené na čistý povrch, proste v laboratórnych podmienkách, vytvrdené tak, jak má byť všetko. Takže ten výsledok z bežného života nikdy nebude taký, jak je v labáku.
Všetko vždycky lepšie vyjde v labáku, než v bežnom živote, lebo to ovplyvňuje strašne veľa faktorov. A ovplyvňuje to aj to, že jak to ten človek nanese. Ten, čo to robí v labáku a vymýšľa aj ten postup, to nanese tak, jak to vymyslí a jak je to najlepšie, lebo je za to platený a proste robí to a musí to výjsť na tom teste. Ale ten, čo to nanáša už v tej dielni, bol na nejakom školení a robí to na záhrobok, chce to robiť rýchlo, jasné, chce to robiť dobre, veď snaží sa, lebo chce, aby sa mu vrátil ten zákazník, ale to auto už nejaký čas jazdí. Ten lak mal už taký vosk, taký detailer, takú ochranu, to som skúšal. Na takejto ručnej autoumývárke som si naniesol vosk, bol som v takejto kefovej umývárke a to auto už niečo zažilo. Zima, sol, bol som pri mori, slaná voda, je morská. Je tam strašne veľa vecí, čo ovplyvňujú to, jak tá keramika bude fungovať. Ale tiež si myslím, jak on hovoril, že nemyslím si, že by vydržala také roky, jak deklarujú. A teraz musí sa chodiť na nejaké obnovenie, áno? A vieme, či to obnovenie není len znova dotretie tej keramiky. Že nejakou hydrofónnou vrstvou. No, že tým, že to bolo troška zložitejšie, brat sa tomu venoval, on by vedel o tom povedať viacej. Ale tie laky sú tak strašne namáhané, že nemyslím si, že by to tam tak vydržalo. Není to, neviem, možno je to môj subjektívny názor, ale teraz sú tie cesty strašne špinavé, hlavne v tomto období. Jeden deň umieš auto, druhý deň ho máš rovnaké, aké bolo. Musíš ho znova umyť. Teraz sú tie mikroabrazíva. Ani ich nemusíš používať. Ideš po ceste, jemný prach, šľahá ti to na auto, je to jak brúsna pasta. Neviem, no. Keby sme to mali reálne vyskúšať, napríklad, že keby sme mali vo vývoji keramiku, aj ako však máme niečo, tak reálne, keby sme chceli vyskúšať tie podmienky v takom bežnom živote, tak ten vývoj produktu by trval tak dlho, že by sme neboli už konkurencieschopní, pretože nemá zmysel vyvíjať keramiku 5 rokov. Alebo produkt pre nás 5 rokov. Pretože príde tu XY ďalších firiem, ktorí to pretlačia buď nejak marketingovo, alebo budú mať nejaké iné kvázi benefity, ktoré napomôžu tomu predaju. Presne je to tak. Kebyže chceme deklarovať 10-ročnú výdrž, tak to musíme na nejakom aute mať 10 rokov. Keď 5, tak 5 rokov. Spoliehať sa na nejaký prepočet alebo laboratórny výsledok, lebo dajú sa v dnešnej dobe už vlastne dlhodobé účinky otestovať v laboratóriu, hlavne pri kozmetike sa to využíva, lebo tam je treba, aby tá kozmetika bola stabilná, nerozdelila sa po určitom čase. Sú na to také centrifugy. A tak sa dajú rôznymi simuláciami, kedy teplom, UV-čkom a proste lampami sa ožarujú tie vzorky. Plus je tam nejaké to mechanické opotrebovanie, ale všetko je to len laboratórne. Ten bežný život je úplne iný. Bežný život je úplne iný. Človek nikdy nevie, čo všetko na tej ceste skončí, jaké auto pred ním viezlo čo sa tam porozsýpalo, čo skončí na tej kapote. Teraz vody do ostrekovačov. To je toľko vecí, čo tam majú na to vplyv, že skôr si myslím, že nevydrží to, čo deklarujú. Akože, kebyže mám si ja vybrať osobne, tak idem radšej do lacnejšej a na kratšiu dobu. Povedzme na ten rok. Ale aj tak sa treba o to starať. Treba to umyť a treba to proste niečím
natiahnu. Áno, dekontaminovať a starať sa o to všetko. Lebo aj keď je tá keramika tvrdý film, ktorý by sa mal vytvoriť na tom laku, nikto nehovorí, že mechanicky ho neopotrebováva ten práh a všetko to, čo vplýva hlavne v prednej časti auta. Plus ponáhľam sa, potrebujem umyť auto, tak to dám do umývárky, prebehnú to kefy. To je tiež mechanika, nehovorím, že je to dobré, ale niekedy je to nevyhnutné, keď potrebuješ natankovať a vyraziť na služobku, tak za tých 10 minút to máš vybavené a na diaľnici to vysušíš. Tak je to komfort pre tých klientov. Takže veľa rázy človek nestíha, tak na rýchlovku to dáš umyť, alebo pred dovolenkou máš plno iných starostí, šupneš to. Tak boli sme pred dovolenkou, umyli sme s dievčatami, sme išli, že umieme si to, tak sme zabehli do ručnej onej, zobrali sme tvoje veci, tvoje handry a oplachli sme to na ručnej umývárke, všetko poumývali, zastavili sme na parkovisku v tieni pod stromčekom, naleštili, použili aj tak. Na druhý deň došlo saharský piesok. Nie len, nebolo vidieť normálne. To bol prvý, teda celé auto zaprášené, do interiéru sa to dostalo. Večer zapršalo a mali sme odchádzať ráno, takže ráno ešte na umývarku, lebo vyzeralo horšie než bolo ešte predtým, než sme sa s ním vytrápili. Takže prebehlo sa umývárkou klasickou na pumpe a išlo sa na dovolenku. Takže veľa rázy si myslím, že aj to je možno problém, že teraz nie je takéto počasie stabilné, jak bývalo kedysi. Že možno aj to je problém, že ľudí to tak odrádza, že spravím si v sobotu čas, vyhrám sa s tým autom, umiem ho a v pondelok naprší so saharským pieskom a som tam, kde som bol. Tak ono, pokiaľ by si použil akože tie polymerové veci ochranné, tak zase tá hydrofóbna vrstva uľahčí to vyčistenie. Áno, akože to uľahčí, no len či sa mi to chce znova umývať, vieš, ručne. Áno. Lebo v tej automatickej umývárke ti to zabere chvíľu, dáš si kávu, tam stráviš pol hodinu minimálne umývaním, aby si to prebehol, lebo proste musíš to opláchnuť do tej hrubej vrstvy, potom tam fúkneš šampón, musíš to z tú rukavicu proste pochodiť, aby musíš si to mať 2 vedrá. Ak to si šetrne robí, tak mal by si mať 2 vedrá. Hej. No, takže to spravíš, opláchneš to. Teraz to potiahneš niekam a musíš to pekne s tým uteráčikom vysušiť, aby ti nezostali flaky. A potom niečo nastriekáš, už si vybereš, čo ti vyhovuje a musíš to vyleštiť. A zrazu zistíš, že si tam strávil hodinku, hodinu a pol, keď sa ešte aj venuješ interiéru a je to strašne veľa času a deti chcú robiť iné veci, akože keď im povieš, že ideme umyť auto, jasné, ideme, ale už po 15 minútach ich to nebaví, lebo už si vyskúšali všetko a veľa ľudí má tie deti a proste tieto koníčky, aj keď mali, keď boli mladí, bezdetní, že to auto pomaly každý druhý deň si umývali a čačkali a pretreli prístrojovú dosku, tak teraz už na to není čas. Nie, my máme klientov, ktorí ani, a keď sa aj cieli nejaká reklama, alebo keď akože sa cieli nejaký obsah, tak sa cieli väčšinou do tých 40 rokov. Akože nehovorím, že nemáme aj starších klientov, ale od tých 20 do 40 rokov sú tí naši klienti. Samozrejme, ja nevnúcujeme každému, vieš, aby sa starali o to auto. Nie je to pre každého. Ani to umytie, ako si spomínal, pravidelné. Proste ľudia k tomu nemusia mať vzťah. Je to proste Tak ja som tiež taký. Ja mám auto mám auto pekné, a hlavne pohodlné. Ja tam strávim veľa času, ale není som až taký, že proste je to pre mňa pracovný nástroj. Není to moje hobby, že proste
chcel by som ho nejak čačkať, tuniť, umývať, nalepovať, proste meniť plasty, tuniť hify a ja neviem čo všetko, odhlučnovať. Proste auto som si vybral tak, aby bolo pre mňa pohodlné, bezpečné. Samozrejme, povysávať, poutierať prach, umyť ho. Hlavne teraz, keď je sol a je viacej tej špiny, tak častejšie ho aspoň opláchnuť, že keď aj sa s ním nejak nehrám, tak od tej hrubej špiny. Minule sme boli na strelnici fotiť nejaké produkty naše, takže blata bolo. Neviem, čo by povedali na tej umývárke, kebyže vedia, že koľko blata tam zostalo. Ale proste hneď som ho išiel opláchnuť, že aspoň nech tam není nalepená vrstva špiny, ale není som ten typ úprimne, že čo by to až tak prežíval. Není to moje hobby. To sú ľudia, ktorí to majú hobby. To auto, že je pre nich tá záľuba. Áno, ja som ani akože nechceme nabádať ľudí na to, že tí, ktorí si to nerobia, že sú nejak menecení alebo niečo podobné, ale keď je ten postup vykonaný správne, tak tie produkty naše ti šetria aj čas. Pretože pokiaľ máš, dajme tomu, urobíš si to auto na kompletku raz za mesiac. Dobre, raz za 2 mesiace. Ale pokiaľ používaš tie produkty podľa návodu a zmysluplne, tak šetrí ti to čas z toho dôvodu, že ty nemusíš pretierať palbovku stále s koncentrovaným cleanerom, čističom. Aj nemusíš stále. Môže to byť fakt len nariadená vec, môže to byť aj niekedy mikrovlákno bez všetkého, že len si pretrieš tú palbovku. Alebo napríklad cover checky. Nemusia sa stále vysávať, stačí len prekefovať niekedy s kefou. Že ten proces, mne sa tiež nechce čistiť auto. Som ako fanúšik, ja to robím rád, ale nie vždy mám na to chuť. Nie vždy sa mi to chce, hej. Takže ja mám na to manželku. Máš na to manželku, takže buď akože to dá do myčky v tvojom prípade, alebo potom manželku môžeš. Ona to Magic In, ona mu hovorí Magic Mike. Hej. Dobre. Veľmi rada používa. Ona ho používa aj v domácnosti na nábytok a tak. Jej sa to ľúbi, jej sa hlavne ľúbi vôňa. A dobre sa s tým robí, takže preto Magic Mike. A možno je to podľa toho filmu. Asi skôr podľa toho filmu. Ale taký domáci názov má Magic In, je Magic Mike. A ona teda pretrie tú prístrojovku. Je to taká vec, že asi je to tak bližšie k ženám, hlavne ten interiér toho auta. Že aby bol pekný, čistý, voňavý. Ja som taký, že ani nemusím nejak vône, nič. Ja mám rád takú tú sterilnú čistotu. Ale pri tom navrhovaní som bol rád, že tie vône sú nie také intenzívne. Že nemám rád také tie vône. A myslím si, že aj to veľa ľudí ocení, že keď sú intenzívne vône a teraz ešte každý produkt má inú vôňu a zmieša sa to tam, potom to není pekné, ale keď sú tie vône decentné a ešte sme ich nakombinovali tak, že sa dajú používať spolu, tak je to fajn. Aby som tak načrtol tú tému ženy a interiér, tak akože môžeme tak navnadiť tých našich sledujúcich, že mali sme vo vývoji a vlastne sa bude vyrábať nový produkt vyslovene pre ženy. Takže tí, ktorí sa akože, tí chalani, ktorým sa nechce riešiť interiér, tak môžu svoje polovičky zamestnať. Áno. Budeme mať vlastne, je to čistič aj s impregnáciou, so šetrením v jednom. Bude to vlastne interiérový detailer a tento by mal byť určený vyslovene pre takéto ženské publikum z hľadiska vône aj použiteľnosti, pretože to bude produkt, ktorý je na rýchle použitie. To znamená, že aby sme aby bol ten komfort a tá rýchlosť na prvom mieste, tak vlastne stačí nastriekať, pretrieť. Aby sme ušetrili čas. Tí, ktorí sa chcú hrať, sú na to ďalšie produkty od nás, ale aby sme trošku zjednodušili, aj ten hektický život je a tak ďalej, tak aby to bolo rýchlejšie na údržbu. Určite.
lebo poviem tak, že keď šoférujem, manželka sedí vedľa mňa a nemá čo robiť, tak vyťahne z dverí tú handričku a už aj ide aspoň pred sebou. Keď stojíme na križovatku, dobehne to tam predo mnou a je to využitý čas. Takže taký typ, že majú si kúpiť mikrovlákna a áno. Tak nenapadne dať na pravú stranu, hej? Áno. Dobre. Ona to teda tak využíva, vždycky mi otvorí prístrojovú dosku, prebere papiere, že uprace, pozrie sa, čo mám v stredovej konzole, či tam není nejaký neporiadok, pozrie to tam, poutiera to, takže ona to má takéto, takže rád ju vozím so sebou, že aspoň mi spraví takú tú držbu. No a deti sú druhá vec. tam vzadu. A to je dobrá výhovorka, vieš. No. Keď má niekto špinu v aute, tak vieš, mám deti, tak to okopu a... No, to je nekonečný príbeh. A človek si myslí, že čím sú väčšie, že tým to bude lepšie, ale niekedy si hovorím, že dievčatá, čo sa vám stalo? Toto ste nerobili ani keď ste boli malé. Tak akože na tie okopané sedačky minimálne... Keď máš nejaký akože taký univerzálny cleaner, nastekáš na tie textilné sedačky alebo tak najlepšie textilné pretrieš to, tak máš vyriešen tú špinu, to blato. Hej? Takže ako dá sa aj toto robiť, tak akože... Áno, to sa musí robiť. A proste pod sedačkami je tá ochrana a na sedadla to tam musí byť, to neviem, jak by vyzerali tie sedadla. Aj keď som teda mal takú myšlienku, že v aute sa nebude jesť, ale nebolo to realizovateľné. Lebo iba nekrušivé veci, že môžu jesť. Všetko. Mne príde, že všetko sa trúsi. Všetko. Aj voda. Niekedy. Alebo vyrazíš z pumpy, kde sme stáli, kde sa mali najesť a 5 minút na to, jak vyrazíš, tak my sme hladné, čo môžeme jesť a zastaviť, aby sa najedli, tak som to porušil. Tak, už je to o hodne lepšie, predsa sú väčšie, ale keď boli malé, to človek by sa najedol. No vidíš to, u mňa je ban v aute jesť, takže to je zákaz. No. Iba piť sa môže. Akože, aby som to tak zhrnul, lebo sme sa... Počkaj, keď budeš mať deti. Áno, tak uvidíme. Aby sme sa dosť rozkecali v tomto podcaste, ani som si nemyslel, že toľko vecí preberieme. Ja som sa strašne veľa vecí ďalších chcel opýtať, lebo akože tá téma je strašne široká v rámci výroby. Ale aby sme to tak uzavreli, tak vlastne značka FOR, ktorú si spomínal, aby si to tak akože odprezentoval, že čo všetko sa vyrába vlastne pod vašou značkou. My sme úplne na začiatku, keď som prišiel na firmu, začali vyrábať čistenie zbraní. To bolo také prvé, lebo ja som polovník už dlhé roky, otec bol polovník, dedo bol polovník, tak nejak som k tomu aj ja inklinoval. A tie čističe na zbrane neboli také nič zložité. Otec si to robil a hovorím, veď máme produkt, čistíme si svojím, prečo ho nepredať, neskúsiť. Tak to celé vzniklo a potom hneď sa nabalilo vlastne na to impregnácie. Tá prvá impregnácia je, dá sa povedať, bestseller. Vyrába sa, to je ozaj, že po tých čističoch ďalší produkt a to... Impregnácia oblečenia? Áno, ide stále. Chvála Bohu, ja musím zaklopať, že tá sa podarila, dá sa povedať, hneď na prvý šup, že tam ani ten vývoj nebol nejaký dlhý, že proste nejak to tak prišlo samo. Veľmi dobrý produkt. Potom sa vlastne to rozšírilo o veci na trofeje. Pribudol tam vosk na topánky, potom následne tá outdoorová sa rozšírila, potom znova sa išlo do vecí pre polovníkov, v nadidlá pribudli, vyrábame krmivá pre zver, rôzne minerálne doplnky pre zver na to lepšie prezimovanie, hlavne aby teda zver mala sodík, vápnik, takže my sme krmovinársky podnik aj registrovaný. A čo je také, že ten outdoor sa rozširoval, teraz už sme to tam preklopili, už väčšina produktov je eko. Tak
ten pribúdali Hunter veci, ale ten Gun, jak bol na začiatku, tie produkty základné nejak tak ostali, že tam sa moc nerobilo a teraz sme znova začali riešiť nejaké produkty a chceme ich riešiť tiež v rámci eko. Aj keď si nemyslím, že tí, čo vlastnia zbrane a chodia strieľať, ako športoví strelci a podobne, že by ich to nejak zaujímalo, ale chceme to ako my v rámci firmy, že aj keď to možno ľudia neocenia, ale my to budeme tam mať. Budeš lepšie spať. Povedzme, nehovorím, že by sme teraz ukončili výrobu tých klasí, ktoré tam máme a že nepribudnú aj klasické čističe, ktoré nebudú eco-friendly, lebo jak som hovoril, nie všetko sa dá zatiaľ nahradiť, ale snažíme sa to, čo sa dá, skúsiť spraviť a uvidíme, čo na to trh povie. No. Takže tam sa venujeme hlavne tomuto. Veľmi, veľmi dobre ten outdoorový sektor ide. Hlavne korona to odpálila, kedy ľudia mohli chodiť len do prírody. Tam nejak sa ľudia naučili chodiť do prírody a tým, že chodia do prírody, kupujú si outdoorové veci, chcú si to ošetrovať, takže ide ten outdoorový, tým pádom tam bol priestor aj investovať do toho a začať tie produkty prerábať na tie eko, hľadať alternatívy a už to je ľahšie, keď ten proste obrad tam je a ten produkt ide a tá značka je známejšia, tak potom, keď príde ten nový produkt, tak ľudia už nemajú takú tú, že čo to je, to nepoznám, ale už to je ďalší produkt od značky, ktorú poznám a už to rýchlejšie sú také skeptické, lebo mali niečo, čo im fungovalo a sú vyskúšať niečo iné. To je takto. No. Takže už je to tam ľahšie. Takisto je to v rámci toho, keď sme začínali s tými polovníckymi vecami, to bola drina. Ľudia tomu neverili, nevedeli to používať, to, čo sme robili, to vyváranie trofej. Proste to nepoznali. To, čo nikto to nechcel, to sa nebude predávať, veď on si to vyvarí v slanej vode. Teraz to ide a teraz, keď príde nejaký nový produkt, tak obchodníci nemajú problém to nabrať na predajnu, lebo ľudia chodia, poznajú tú značku, tak už to je lepšie, ale tie prvé roky to bola čistá katastrofa. To bol boj, dennodenný boj. To toľko razy, čo som sa chcel na to vykašľať, že ani by som asi nespočítal. Áno, to sme dvaja na tom. No, takže treba len to prekusnúť, jak sa hovorí. Ja dám tie firemné linky, dám do popisu, aby ste to mohli klienti pozrieť a myslím si, že asi máme toho aj dosť dnes natočeného. Jasne. Takže ďakujem, Mári, že si sa zastavil na štúdiu. Ja ďakujem za pozvanie. Dúfam, že sa uvidíme opäť. Môžeme rozobrať nejakú ďalšiu tému. Máme ich veľa? No, je ich veľa. No. Dúfam, že to nebude nudné pre poslucháčov. Uvidíme, ako budú reagovať. No, uvidíme, tak potom zmeníme tému, keď to nebude dobre. Dobre. Tak ďakujeme, že ste ostali s nami až do konca. Na Spotify máme podcast Detailingová jazda a na YouTube nás nájdete pod našou firmnou značkou Projekt Dev. Majte sa. Dovidenia. Pekný deň.